s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Ježiš rozpovedal učeníkom podobenstvo, ako sa treba stále modliť a neochabovať. V istom meste bol sudca, ktorý sa Boha nebál a ľudí nehanbil. Bola v tom meste aj vdova, ktorá k nemu chodila s prosbou: obráň ma pred mojim protivníkom. Ale on dlho nechcel. No potom si povedal: hoci sa Boha nebojím a ľudí sa nehanbím, obránim tú vdovu, keď ma tak unúva, aby napokon neprišla a neudrela ma po tvári. A pán povedal: počúvajte, čo hovorí nespravodlivý sudca. A Boh neobráni svojich vyvolených, čo k nemu volajú dňom i nocou, a bude k ním nevšímavý. Hovorím vám, zaraz ich obránim. Ale nájde syn človeka vieru na zemi, keď príde? Počuli sme slovo pánovo. Drahí bratia, sestry, milé deti, chlapci, ministranti, Božie slovo je spoľahlivé, ako sme to čítali minulú nedeľu, čítali sme to v druhom čítaní. Spoľahlivé v tom, že je dobré na poučanie, na rozdeľovanie, teda oddeľovanie. Oddeľuje to, čo je v človeku dobré a to, čo je zlé, a ukazuje človeku perspektívu, ako máme žiť. Božie slovo premieňa našu myseľ, Božie slovo nás uzdravuje, Božie slovo zvoláva pokoj do našich vzťahov, ale Božie slovo nás aj tak zorientuje správne. Celá táto skladba dnešného Božieho slova, keď tak na prvé počutie počúvate čítania, tak si poviete, že dnešná téma je o modlitbe, že sa máme modliť vždy, neprestávať, ako keby sme nemali ani pracovať, ani nemali jesť, len sa vždy modliť. Ale dnešné Božie slovo nám ukazuje taký hlbší zmysel, keď to tak zosúladíme aj s prvým čítaním. Božie slovo nám hovorí, že mať zdvihnuté ruky k nebu, to znamená očakávať všetko od pána. Evanjelia, ktoré boli napísané, tak už pripravovali aj prvých kresťanov na vydávanie svedectva. Prví kresťania prežívali veľké skúšky, boli prenasledovaní. Toto je jedna z hlavných správ pána Ježiša, keď hovorí, že predvedú vás pred súdy, budú vás vláčiť pred vladárov a pre moje meno budete musieť vydávať svedectvo. Pán Ježiš hovorí, nestarajte sa, čo budete hovoriť. Nebojte sa, počuli sme to teraz týždeň, všetky vlasy na hlave máte spočítané. Vy ste cennejší ako vrabce. To znamená, že aby sme sa nebáli, pretože Boh v pravý čas je s nami a zasiahne, a cez modlitbu, pretože modlitba, a prvé čítanie nám to hovorí, že je to víťazstvo, keď sa modlím, jednak ako hovorí jeden exegeta, že modlitba to je naša potreba, to znamená, potrebujem sa rozprávať s Bohom, je to dýchanie duše, je to spojenie s Bohom, potom je to naša dôstojnosť, keď sa modlím, tak je to ako dôstojnosť anjela, ja sa môžem s Bohom rozprávať a je to sila. Čiže ja potrebujem sa modliť, aby som obstal v skúškach. A preto máme byť neodbitní a že nevzdávať sa, ako Mojžiš, ktorý má ruky zdvihnuté, a on víťazí a pomáhajú mu aj tí druhí nad nepriateľom. A toto je ten kontrast. Nepriateľ. Modlitbou víťazíme pred nepriateľom. Modlitbou víťazíme pred bludmi, pred rozličnými herezami. Modlitbou víťazíme nad vojnou. Modlitbou víťazíme nad neporiadkom v ľudskej spoločnosti. Modlitbou získavame pravdu, poznanie. A potom, keď ten žalm, ktorý sme dnes spievali, 121., skúste si ho tak meditovať, rozjímať vo chvíľach, keď sa zdá, že je všetko stratené, keď prichádza temnota do nášho života, keď sa čoho si bojíme, keď žalmista hovorí: svoj zrak upieram na vrchy, príde mi odtiaľ pomoc. A tá odpoveď je v inom. Nie z vrchov ti príde pomoc. Pomoc ti nepríde z tohto sveta. Pomoc ti príde od pána, ktorý stvoril nebo i zem. Lebo on nedovolí, aby sa ti zachvela noha, aby nezdremne ten, čo ťa stráži. Viete, aký to je krásny obraz, taký básnický obraz.
že Boh nezdriemne, on ťa stráži na tvojich cestách. A na inom mieste čítame, budeš si kráčať po hadoch a škorpiónoch, neublížia ti, a keď niečo smrtonosné vypiješ, neuškodí ti. Vidíme, ako Boh sa o nás stará. A druhé čítanie nám ukazuje perspektívu, na čo sme tu na svete. Božie slovo nám hovorí, že my nemôžeme ako kresťania byť štatistami v tomto svete. My máme byť solou zeme a svetlom sveta. Vydávať svedectvo neznamená len modliť sa svätý ruženec. Vydávať svedectvo znamená vytrvať v tom, čo ti bolo zverené. Prijali sme to, čo nám bolo zverené. Viera našich predkov, dedičstvo našich otcov. Stotožnili sme sa, alebo aj v týchto zmetočných časoch a chaotických časoch, nepokojných časoch, sme v tomto stotožnení. Viete, toto slovo mi teraz tak vstúpilo do srdca, pretože my síce ideme na svätú omšu, my síce sa modlíme, ale sme s tým stotožnení. Sme stotožnení s tým, čo ohlasuje kňaz katolíckej cirkvi, to, čo učí Ježiš, alebo si povieme, ja mám svoj názor, ja mám svoju pravdu. Jeden kňaz v Anglicku, on bol dosť, jeho kázeň bola vysielaná cez televíziu Meritab TV v Medjugorji a má také latinsko-americké meno alebo južanské meno, Pater Pereira. A on v kázni povedal takú dôležitú myšlienku. On hovorí takto, že dnes novodobé herézy, čiže keď niekto popiera pravdu viery, aj morálnu pravdu viery, keď napríklad niekto hovorí, že príroda sa obnoví, že to nie je Boh, ale že príroda, že my nepotrebujeme Boha, to je tiež hereza, Boh je, bez toho, či veríme, alebo neveríme. Alebo morálne rozličné herezy, ktoré sú, že jednoducho môžete žiť aj mimo manželstva, že môžete žiť páry rovnakého pohlavia, že si môžu páry rovnakého pohlavia adoptovať deti a tak ďalej, a rôzne etické, medicínske veci. A my, ktorí máme byť strážcami Božej pravdy, ktorí máme byť stotožnení s náukou Ježiša Krista, my s tým nie sme stotožnení, pretože my tak rozmýšľame, a čo keď to tak nie je? A tam, kde máme dať dôraz pravde, tam sme ticho a mlčíme. To je tiež zlyhanie vo svedectve. A tento kňaz hovorí takto. Hereza nesplodí novú generáciu, pretože hereza je antikoncepčná a sterilná. Preto sa chce propagovať a zachvátiť iných ako vírus. Veľa z toho vidíme napríklad aj v synodálnych správach istých krajín, kde hlučne volajú po zmene náuky a morálky. My tu žijeme na Slovensku, ale vo svete, západnom svete, alebo aj v iných krajinách rozvinutých, vyspelých, je tendencia meniť náuku cirkvi. A tak niekedy nenapadne. A dokonca to, prečo svätí sa obetovali, svetosť hlásajú v týchto niektorých príspevkoch synodálnych, že svetosť je skôr ideál ako cieľ. Ako keby ti povedali, keď chceš, môžeš sa stať svätým, keď chceš, môžeš dodržať čistotu, keď chceš, môžeš byť spravodlivý, keď chceš, môžeš nekradnúť. A Ježiš hovorí, buďte svätí. Ježiš hovorí, buďte dokonalí. A takýto potom chcú ľudí sprevádzať, či myslia ponechať ich presne takých, akí sú. A toto je ten vírus, ktorý je v dnešnej spoločnosti. Veď ja ťa rešpektujem, aký si. Jak ťa môžem rešpektovať, aký si? Keď máš nejaký hriech, keď máš nejakú nedokonalosť, keď je v tebe nejaké zlo, tak ja ťa nemôžem takto rešpektovať. Ja musím oddeliť, Božie slovo oddeluje. Miluj človeka a nenáviť hriech. Kresťanstvo nikdy neprejavuje nenávisť voči osobe, voči človeku, ale volá k dôstojnosti osoby. A tá dôstojnosť sa získa tým, že človek vstúpi do Božej pravdy, nie do ľudskej pravdy. A preto páter aj upozornil, keď na list mladých z Írska, ktorí potvrdzujú lásku k náuke a morálke cirkvi, ale takú lásku k morálke, viete, je zvláštne, že niektorí mladí ľudia a niektorí kresťania hovoria, my milujeme cirkev. A viete prečo? Lebo táto cirkev žehná homosexuálne páry. Lebo táto cirkev dovoluje život mimo manželstva. Lebo dávame príjmanie tým, ktorí hlásajú potratovú politiku, ktorí vydávajú zákony za zabíjanie nenarodených detí.
takúto cirkev milujú. Takýto cirkev rešpektujú. A tento anglický kňaz toto nazýva pokrytectvom, pretože z kázne citujem, tak vychádza pravda na javo. Stále nám hovoria, že všetci sú vítaní. Okrem toho, samozrejme, keď nie sme vítaní, hovoria nám, že cirkev musí počúvať. Ale chceme my počúvať cirkev, tú Kristovú cirkev? Viete, že hereza predkov v minulosti, keď boli nejaké herezy, tak mala prinajmenej odvahu hovoriť otvorene o tom, čo popiera. Jasne Tomáš Akvinský definoval, keď boli takí alebo onakí bludári. Teraz sme slávili Kalixta, pápeža, ktorý bojoval proti modacionalistom alebo adopcionalistom. A jasne bola hereza a proti tomu bola náuka pravdy. A dnes? Moderná hereza? My dnes, ako keby sme povedali, že tá dnešná hereza, napríklad takto, moderná hereza je taká jemnejšia, taká rafinovanejšia. Napríklad budú hovoriť, áno, my súhlasíme so svätým Jánom Pavlom II. On napísal nádhernú teológiu tela, hovoril nádherne, napísal encykliky Humane Vitae o ľudskom živote, ochrana ľudského života, povzbudzoval k tomu, ako máme prijať život. Ale takíto ľudia povedia, áno, my rešpektujeme Jana Pavla II. ako veľkého pápeža, prečo by nie? My potvrdzujeme náuku cirkvi, a za okamih to popierame svojimi skutkami. A keď hovoríme, že chceme načúvať, komu chceme načúvať? A keď chceme, že chceme kráčať pred, pýtam sa v dnešnej cirkvi, kam je to kráčať pred? A kam dokráčame s takýmito náukami? Toto všetko sú ilúzie, a tieto omily vznikajú, keď sa správame k Bohu ako k neprítomnému. To znamená, my síce hovoríme, veríme, ale ako keby Boh neexistoval. Viete, prečo aj toto dnešné evanjelium je napísané? Pretože Pán Ježiš v závere evanjelia hovorí, že nájde si človeka vieru, lebo Pán Ježiš príde vo svojom slávnom príchode a bude očakávať skutky u svojich verných. A prečo tieto skutky sa tam nebudú nachádzať? Pretože tam nebude viera. A ľudia, kresťania, budú popierať, že prichádza súd. Aj tento príchod, ktorý je blízko, ako keby povedali, príroda stvorila svet. A tá istá príroda pokračuje vo svojom kurze v rovnakom duchu a vždy v ňom bude pokračovať. Nie Boha, ktorý by v ňom bol. Bratia a sestry, keď hovoríme o týchto ilúziách, potom budeme žiť len podľa svojich chúťok a tak klameme seba, keď žehnáme napríklad nezriadené zväzky, keď potvrdzujeme ich smilstvo, keď potvrdzujeme ich cudzolostvo a hrozné omily ako potraty a odmiňame ich svätým príjmaním bez oľutovania hriechov. Teraz ste určite registrovali vražda dvoch členov LGBTIQ komunity a následne prudké a nenávistné reakcie voči kresťanom a konzervatívcom nás nútia aj reagovať. Španielská inštitúcia, ktorá zastáva ľudské práva, hodnoty, rodiny, manželstva, ktorá bola v Madride založená v roku 2013, dáva odpoveď na to, čo sa stalo, a my v dnešnej dobe sa nesmieme dať manipulovať a nesmieme sa dať nechať oklamať. Viete, čo hovoril žakovský farár Maroš Kufa, keď bola veľká téma istanbulského dohovoru na Slovensku, a on povedal takto, hej, istanbulský dohovor, násilie na ženách, čo je na tom zle? A porovnal obraz sanitka, ktorá ide k tým napríklad zraneným vojakom, ona trúpi, všetci jej uvoľňujú miesto, ale to nie je sanitka, ktorá dáva prvú pomoc a zachraňuje životy, ale vo vnútri je terorista, ktorý v tej sanitke je bomba. A on tak duchovným obrazom naznačil, že za násilie žen skrieme propagandu LGBTI. My nie sme proti konkrétnym ľuďom, sme proti ideológii, ktorá vytvorí skazenosť ľudskej spoločnosti. Nebojme sa to povedať. Chceme žiť v rodinách, manželstvách, chceme mať deti, chceme uznávať posvätný manželský zväzok. Prečo máme riešiť nejaké nadpráva? A tu už začína boj. A jedna strana hovorí nenávisť, druhá nenávisť. My nikoho nenávidíme, nemáme nenávisti ako kresťania. A veľmi krásne to píšu práve v tomto vyhlásení Citizens Go,
keď hovoria, že vyjadrujeme v prvom rade sústrasť rodinám obeti a prajeme uzdravenie zranenej žene. Lebo to bola vražda, ktorá bola nenávistná, ideologicky motivovaná, a to je zločin. Ale zároveň, a toto už nikto tak nezdôrazní, vyjadrujeme poľutovanie nad tragickým príbehom mladého muža nadaného, ktorý prepadol neonacizmu. A stal sa z neho terorista. Už dokážu súdy, či to naozaj bolo nenávistné z pohľadu nejakej hodnoty, alebo či to bola nejaká iná okolnosť. A odmietame akúkoľvek formu násilia a nenávisti. Všimli ste si, ako si prihlievajú politici polievočku, ako sa táto téma teraz zneužije? Viete, ako sa zneužije? Pretože teraz si všimnite, ako, či bola kauza Kuciak, či bola kauza vraždy novinára a jeho priateľky. Zrazu hovoríme o slušnosti, hovoríme o ľudskosti. Ale prečo nehovoríme o slušnosti, o ľudskosti, dôstojnosti komplexne? Na jednej strane vyjadrujeme veľký súcit, čo je v poriadku, ľuďom z LGBTI komunity, ktorí boli zabití. Ale na druhej strane, prečo rovnakým právom nevyjadrujeme súcit prenasledovaným a zabitým kresťanom? Prečo neobhajujeme tak vehementne nenarodený život? Vidíte, aký sme úprimní? A toto je to pokrytectvo, toto je tá ilúzia. Toto je vlastne to, že chceme žiť podľa svojich chúťok. A v tomto vyhlásení hovoria, že v prvom rade aj my, kresťania, lebo my musíme zaujať postoj aj voči tejto situácii, by sme sa chceli vymedziť voči nepodstatným, neopodstatneným útokom na kresťanov a konzervatívcov, ktorí sú obviňovaní z toho, že k tomu teroristickému činu prispeli. Viete, ak sa teraz pozerajú na katolícku cirkev a prečo cirkev teraz nesmie mlčať? Lebo oni povedia, vidíte to preto, lebo vy, katolíci, vy konzervatívci, vyvolávate nenávisť. Pretože vy ste proti duhovým vlajkám. Vy ste proti tomu, aby sme mali rovnaké práva ako vy. Áno, sme proti tomu. Pretože do ústavy nesmie vstúpiť iné právo, iba právo muža a ženy, aby boli manželia. Nič viac, nič menej. Boží poriadok, či veríš, alebo neveríš. Pretože na jednej strane chceme byť slušní a na druhej strane chceme vytvoriť niečo, čo vždy ľudskú spoločnosť priviedlo k skaze. Viete, čo povedal teraz biskup, ktorý v Zambii, Afrika, predstavte si Afrika. Katolícky biskupy v Zambii, viete, aký to je svet? Zambia odsudzujú sodomiu, Nový Zeland biskupy sú za prijatie LGBTI na katolických školách. To je svet. To je ako boisko, ako fronta, frontová línia. Niekde už prehrávame, niekde ešte ustojíme tie hodnoty. A on, predseda konferencie biskupov Zambie, biskup, nebudem menovať, nie je to potrebné pre počutie, vydala konferencia biskupov Zambie, vydala naliehavé vyhlásenie a potvrdila morálnu náuku cirkvi a odsúdila homosexuálne akty ako nezriadené a hriešné. Je tam nenávisť, drahý môj? Miluj človeka, nenáviť hriech. Odsúď zlo. Napomeň svojho blížneho, ak koná zle. Toto ti hovorí Ježiš. Hľadaj pravdu, lebo homosexuálne osoby označila a znovu musíme nájsť správne slovo. Ako blúdiace deti, ktoré majú konať to, čo je správne pred Bohom a pred ľuďmi. A akú skúsenosť má biskup, ktorý je predsedom, hovorí, že väčší nátlak majú ľudia, ktorí štrajkujú a obhajujú rodinu a manželstvo, ako tí, ktorí obhajujú LGBTI práva. A toto hovorí orgánom štátu. A už len dve myšlienky, ktoré z toho chcem dokončiť, aby sme vedeli, že či kresťanstvo je naozaj také škodlivé a či sme my príčinou tejto nenávisti, nie bratia a sestry, pretože po tretie musíme aj v tejto dobe teraz, blížiace sa voľby, potom budú možno voľby do parlamentu a tak ďalej, politici, aktivisti presadzujú, máme ich tu na Slovensku, presadzujú gender ideológiu
a vycítili príležitosť a budú sa snažiť z tragickej vraždy vyťažiť čo najviac. A teraz viete, čo sa z toho vyťaží? O čo tu vlastne ide? Predstavte si, že tu nejde o zabezpečenie len základnej bezpečnosti a ochrany pre všetkých občanov, lebo všetci máme právo na bezpečnosť. Ani Róma nikto nemôže zlinčovať, nemôžeme zlinčovať ani nejakého bezdomovca, nemôžeme zlinčovať ani prostitútku, nemôžeme zlinčovať ani aktivistu, ktorý stojí pred potratovou klinikou, ale rovnaké práva bezpečnosti v poriadku. Ale ide tu o snahu, znovu ako tá sanitka, istanbulský dohovor, meniť definíciu manželstva v ústave, zavádzať rôzne typy foriem partnerstiev, presadiť adopcie LGBTI pármi. To znamená, ak sociálne slabšia rodina, matka, nemôže uživiť svoje dieťa, alebo je neschopná práv, je alkoholička, toto dieťa podľa práva bude odňaté a pridelené podľa zákona týmto párom. A potom schváliť prenájom materníc, uzákoniť. Dúfam, že nikoho sa tým nedotýkam, keď toto kážem, lebo to je Božie slovo, ktoré hovorí o morálke. Že sa niektorí bojí, že čo ten kňaz hovorí, veď sú tu deti. Áno, prenajom materníc, uzákoniť preoperovanie z muža na ženu alebo zo ženy na muža, aj len otázkou, kedy budú chcieť preoperovať a mrzačiť neplnoleté deti, ako sa to deje v Severnej Amerike. A možno o niekoľko rokov už nebudete hovoriť, vy milí rodičia, čo ten kňaz rozpráva, to sa nás netýka. Bude táto agenda zavádzaná postupne ako výchova do učebných osnov na školách, kde sa učia naše deti. No a samozrejme záver. Po štvrté, mali by sme premýšľať nad dôsledkami možných opatrení zameraných proti šíreniu terorizmu. Na jednej strane vidíme tragédiu, avšak na strane druhej by sme nemali nepremyslenie zavádzať drastické zákony, ktoré budú hrubo zasahovať do občanov, do súkromia občanov a porušovať slobodu slova. Bratia a sestry, pod rúškom bezpečnosti, znovu tá sanitka a boja proti terorizmu, môže dochádzať k hrubému zneužívaniu zákonov. Viď príklad. COVID, 2 roky COVID. Koľké zákony boli protiústavné a obmedzovali ľudské práva? To už každý vie na svojej vlastnej koži, ako sa musel podriadovať a ako sa to rieši a vyrieši. Čiže porušovanie práv. A na toto by mala byť široká verejná diskusia. Samozrejme, že do toho by mali sa zapájať aj najvyšší predstavitelia cirkvi, lekári, odborníci a hlavne zákonodarcovia. A nič nemôže byť šité horúcou ihlou. A tak som si cez toto dnešné Božie slovo uvedomil, buďme spravodliví, lebo Boh obráni svojich vyvolených, ktorí spravodlivosti k nemu volajú. Buďme čestní v tom, čo chceme od Pána. Potom sa tak pýtam, môžeme sa my modliť, môžeme my chodiť do kostola, ale keď my neobránime svoju vieru, ako môže Pán obrániť nás, keď on čaká na naše svedectvo a on hovorí, že ja ťa obránim, ja som s tebou, ja som tvojou nádejou, zostaň verný, buď soľou zeme, buď svetlom sveta. Dôverujme mu, buďme obozretní, buďme opatrní ako hady a jednoduchí ako holubice. Verím Boha.